Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Máte tieto dve možnosti. Aká brána sa ti otvorí momentálne pre tých, ktorí majú problém, ktorým sa niečo deje a nevedia sa z toho dostať. Nevedia, akým spôsobom. Tak poďme sa na to pozrieť, vyberte si, čo s vami rezonuje. Buď toto slnko, alebo Fatmina ruka, ktorá je tiež veľká ochrana. Čiže podľa toho, ktorú kartu si vyberiete, tak bude dnes neskôr výkladík na to a ja sa na to teším. Zahláste sa, sledujte a ďakujem vám za vaše komentáre.